Európska únia musí mať podľa Korčoka možnosť prijímať rozhodnutia, aj keď sa nepáčia malým členským štátom Európskej únie. To, že mal na mysli Slovensko, je nepochybné. Suverénna slovenská zahraničná politika je pre mňa ako predsedu vlády a najsilnejšej vládnej strany bezpodmienečná pre podporu ktoréhokoľvek kandidáta na prezidenta Slovenskej republiky. Ivana Korčoka by sme voličom Smeru Slovenská sociálna demokracia nikdy neodporúčali, cítim však povinnosť varovať slovenskú verejnosť pred kandidátmi, ktorí otvorene vyzývajú, aby sme nerobili suverénnu politiku a aby sme sa vzdali práva veta v prospech veľkých krajín Európskej únie. Krajina sa stáva bezvýznamnou a nepovšimniteľhodnou práve vtedy, keď nemá úctu sama k sebe, keď súhlasí so všetkým, čo si želajú veľkí, keď popiera svoje vlastné národno-štátne záujmy. Takáto bezpohlavná zahraničná politika môže priniesť krajinu do nešťastia, do dobrodružstiev, za ktorými z mnohých racionálnych dôvodov nechce mať nič spoločné. Záujmom tejto krajiny je byť v jadre a spolupracovať s Nemeckom a s Francúzskom. Podstata môjho pôsobenia vo vláde je, aby som urobil všetko preto, že ak prídu jasné rozhodnutia v rámci Európskej únie, aby sme boli nielen pri tvorbe týchto rozhodnutí, boli veľmi aktívni, ale aby sme potom aj z týchto rozhodnutí mali konkrétny prospech a aby sme prijímali zodpovedné rozhodnutia tu u nás doma, ktoré budeme musieť prijať, pretože, ako som už dnes povedal, nič v danej situácii nie je zadarmo. Byť v jadre, byť pri Nemecku, byť pri Francúzsku, toto je podstata mojej politiky.